BookTok romantázy pre odvážnych. Ak si myslíš, že romantázy znamená draky, pekní princovia, bosky, no tak BookTok má pre teba prekvapenie. Pretože niektoré BookTok knihy sú také temné, že pred spaním si radšej zažneš svetlo. Ak ešte nemáš follow na týchto platformách, tak prosím, utekaj dať, mne to nesmierne pomôže. Taktiež budem veľmi vďačná za like, share, komentár. Ak nevieš čo napísať, tak kľudne iba odpoveď na popisok. Mne to nesmierne pomôže a užívaj ďalej videjko. Prvá je One Dark Window od Rachel Gillick. Hlavná postava má v hlave starovekú bytosť, ktorá sa s ňou rozpráva. A nie je to milý pomocník. Atmosféra tejto knihy je temná a gotická, úplne niečo iné, ako je zvykom vo fantázii. Potom tu máme The Serpent and the Wings of Night od Carissa Broadbent. Predstav si také Hunger Games, ale s upírmi. Smrteľné súťaže, politické intrigy. A romantika, pri ktorej nikdy nevieš, či sa poboskajú, alebo zabijú. Ďalšia je Belladonna od Adeline Grace. Mysteriózne sídlo, nevysvetliteľné úmrtia. Samostatná smrť ako postava. Áno, doslova smrť. A zvláštne je, že BookTok sa do tejto knihy zamiloval. Ak chceš niečo ešte viac temnejšie, tak skús The Book of Azrael od Amber V. Nicole. Bohovia, monštrá, vojny. Morálne šedé postavy. A romantika, pri ktorej si nikdy nie si istý, či vôbec môžeš niekomu veriť. Najvtipnejšie je, že čitatelia vždy hovoria, sem niečo cute a oddychové. A o 3 dní neskôr čítajú knihu, kde polovica postav zomrie a ďalšia polovica potrebuje terapiu. Takže ak hľadáš romantázy, ktorá nie je len o láske, ale aj o temnote, tajomstvách a nebezpečenstve, tieto knihy sú práve pre teba. Práve tieto knihy